prerozdelujeme ten istý koláč. Ak sa to posunie z štátu na samozprávy, no zase to bude chýbať v štáte a bude iná relácia, kde budeme debatovať, že kde to nájsť. To, čo potrebuje Slovensko, je, je zväčšiť ten koláč, proste zvýšiť ekonomický rast, aby sa ten, zväčšil, Ako aby to znamená, aj štát. No to je to, že proste krajina musíme robiť opatrenia, aby sme, robi... aby sme boli konkurencieschopnejší, aby jednoducho tu bola in... aby sa tu investovalo, či už domáci investori alebo zahraniční. A takisto aj obce musia byť motivované na tom, aby prilákávali ten vlastne ten ekonomický rast na svoje územie, aby chceli tie investície jednoducho cesta z týchto problémov je zväčšení našej ekonomiky, zväčšení vlastne toho koláča a potom sa dajú sanovať aj samozprávy, aj zdravotníctvo, aj školstvo a aj konsolidovať verejné financie. Toto je to, čo my strana SAS hovoríme, proste tá istota ekonomického rastu. To je jediná istota, ktorá posunie túto krajinu ďalej. Lebo dneska sme tu zatiaľ nič iné nevymysleli, než sa snažíme presúvať, že tieto, týchto 100 miliónov sem a potom hovorím, budeme riešiť, že tu zasa chýbajú. Takže toto tu chýbalo, toto nerobil ani Heger, ani Matovič, proste jednoducho tu podnikateľ bol niekto, kto si dovolil, že on mal získ. Ježiš, to je strašne zlé. Toto tu chýbalo. My sme tri roky neurobili nič pre konkurencieschopnosť Slovenska. Nie my. Vláda, ktorej sme teda boli časť okay. súčasťou. A toto sa snažil Richard Sulík. To je to Volvo. To je ten Bož. To sú tie firmy, ktoré musia prísť nielen do Bratislavy, ale aj na východ Slovenska. To